Ahojte žienky, dnes sa prihováram hlavne vám, pretože vás chcem pozvať do online programu Šlabikár vedomé ženy, ktorý začne 20. februára. Tento program robím druhýkrát a je naozaj veľmi zaujímavý práve preto, že raz do týždňa, vždycky v útorok sa na 2 hodinky približne stretneme v skupine facebookovej, kde v prvom rade odpovedám na vaše otázky, na to, čo vás trápi, čo potrebujete vyriešiť a zlepšiť, a potom sa venujeme témam ako sexualita, rodičia, vzťahy s rodičmi, rodová línia, vnútorné dieťa, vzťahy partnerské a tak ďalej a tak ďalej. Preberáme tam archetypy muža a ženy, tie základné, pretože pracujeme s vnútorným mužom a vnútornou ženou. A v podstate počas celého tohto programu prechádzame základné 4 čakry. To je čakra koreňová, čakra sakrálna, čakra solar plexus a čakra srdca. Pretože to sú základné čakry, ktoré potrebujeme mať ako keby zvedomené. Oni priechodné sú, keby neboli, tak by sme tu vôbec neboli, ale potrebujeme ich ako keby naozaj v sebe viacej precítiť a vedieť pracovať, vedieť si zvedomiť, s čím čo súvisí a čo to vlastne ovplyvňuje v našom živote. Takže počas tohto programu prechádzame tieto čakry. Venujeme sa zraneniam z detstva, 5 typom zranení, opustenie, zrada, odmietnutie a poníženie. Pracujeme s tým, ako si uvoľniť tieto zranenia, ako ich zvedomiť, ako si ich načítať, čo vlastne ukazujú na našom tele, ako ich vieme vidieť a tak ďalej. Čiže tento program je naozaj výnimočný tým, že sme interaktívne spolu v akcii. Počas celého programu som vám k dispozícii, čiže kedykoľvek máte nejakú otázku, ja vám na ňu odpoviem, prípadne na ňu odpovedám priamo v tom živom vysielaní. Videá vám zostávajú navždy. Členstvo v skupine máte, dokým stadiaľ same neodídete. Videá ja vymazávať nebudem, čiže viete sa k tomu vrácať, takže aj keď nestiháte priame vysielanie, viete sa k tomu vrátiť a viete si to pozrieť zo záznamu. Súčasťou tohto programu bude aj meditácia Si pripravená, ktorú odo mňa dostanete ako darček. Je to meditácia nová, ale už sme ju praktizovali počas prvého šlabikára a ja vám ju teraz dám ako darček. Budete si ju môcť púšťať kedykoľvek, pretože je to audionahrávka, ktorú budete mať odo mňa ako dar a bude vám k dispozícii, kedykoľvek budete potrebovať. Okrem toho, že ňou budeme začínať každé vysielanie a každé naše stretnutie, tak si ju môžete púšťať, kedykoľvek budete potrebovať. Je to 3-mesačný program a máte 2 možnosti, ako ho zaplatiť. Buď si vyberiete 3 splátky, alebo jednorázová platba za zvýhodnenú cenu. Takže je to už len na vás a ja verím, že tento program, tak ako prvej skupinke, bude užitočný aj tebe, ak si sa rozhodla do neho vstúpiť, pretože naozaj sa tam dozvieš oveľa viac, ako ti viem povedať v takomto krátkom videu, práve preto, že chodia tie otázky a tebe moje výklady o tom, čo ako potrebujeme v našom živote navnímať a uchopiť, otvoria nové témy a práve o tých témach, ktoré ty potrebuješ, sa tam rozprávame. Takže ja sa veľmi teším. Link na prihlásenie do tohto programu máš v popise tohto videa. Ak by si mala nejaké otázky, kľudne napíš. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie. Majte krásny deň. Ahojte.